v jeden májový podvečer v roku 2012 sa v obradnej sieni mesta Žarnovica v Dolnom Kaštieli stretli milovníci poézie a okolitej prírody. Hudbou a spevom ich privítali žiaci základnej umeleckej školy zo Žarnovice a po nich vedúci oddelenia kultúry, mládeže a športu mestského úradu inžinier Jozef Piecka. Ten súčasne predstavil hlavných účinkujúcich večera, inžiniera Mariána Šebu zo Žarnovice a Jozefa Ferenca z Považskej Bystrice. Lesný inžinier Marián Šebo vystupoval v úlohe básnika a Jozef Ferenec ako fotograf. Spolu vydali knihu a nasledovala nevšedná udalosť, krst knihy a jej prezentácia. Ďakujeme Základnej umeleckej škole za predúvod. Vážené dámy, vážení páni, milí hostia, želám vám pekné majové popoludnie. Nebýva tak často, čo sa stretávame v obradnej sieni Mestského úradu Žarnovica a už doslovne z nás vzácnosťou je, aby sme sa stretli pri takej príležitosti, ako je tomu práve dnes. Tou príležitosťou je krst a prezentácia knihy Čarozrenie, ktorej autormi sú inžinier Marián Šebo. Mesiac maj, mesiac lásky čas, je úzko spätý s prírodou a krásna príroda spojený s poéziou, to je snad aj podstata knihy Čarozrenie. Poprosím inžiniera Slavomíra Kicka, predsedu okresnej organizácie Slovenskej polovníckej komory Žiari nad Hronom, tak ako sa na polovníka patrí, vybližím, aby vykonal akt krstu knihy Čarozrenie. Krstím ťa týmto vyhličným majestátne jedle spod vtáčnika, aby si sa dobre predávala, aby autori čoskoro mohli vydať druhú knihu, aby si bola dobre čítavá a každému čitateľovi, aby si priniesla krásny čitateľský zážitok. Podnetia inšpirácie, Žarnovica príroda, genéza a tvorba v čase, práca vydavateľstva, to sú jednotlivé témy, o ktorých nám bližšie oboznámi autor poézie v práve pokrstenej knihe inžinier Marián Šebo. V 6. triede som začal písať vlastnú knihu. Volá sa Malbliho dobrodružstva, môžete si ju potom pozrieť tu na stole. Samozrejme, že je na úrovni dieťaťa.
Mamka kúpila písací stroj u Fríkovi, keď videla, ako každý večer tam nejaké stránky naplňam. A som napísal nejakých 70 strán. A studium úplne zároveň, vysoká škola. Prišiel som pracovať na lesný závod Žáhnovica. Bol som tu bojový reper, bol mi rozpíš, som prevádzal a podobne staral sa o zver. A vtedy som tú prírodu bral tak ako bežnú súčasť od nášho života. Raz, bolo to v roku 1986, sme porovali v Ovicianke v Trakovskej doline. Bola nádherná zima, sneh a všetko, boli sme tam po rozstrelícov. A vtedy to na mňa tak nejak dodahlo, začal som si dávať do súvislosti to vojnové nešťastie, ktoré sa prihodilo v obciach Ostrý Grúň akurát. A opisoval som tam nejak, akože sa tam strieľalo, ale hroby sa potom nekopali. A že len ten starý Jozef, čo má sivú hlavu, že uprel svoj zrak na štít Ostrovice a z oka mu skanula slza, lebo si spomenul na svojich blízkych, ktorí vtedy položili život za pokoj do Rímu. A potom bolo dlho ticho. O nejakých 7 rokov moja dcéra išla, Veronika, tiež sa mala zúčastniť v recitačnej súťaže a nejako si nevedela vybrať žiadnu báseň, tak som jej pomáhala, nič sa jej nepáčilo. A potom som jej predostrel túto a ona s ňou vyhrala školské a aj okresné kolo. Tak to ma tak povzbudilo, ale ešte sa nič nedialo. Potom som odišiel do Švajčiarska v roku 1994 a tým pádom som prestal byť zamestnancom lesného závodu v Žarnovica, nemohol som poľovať v režijných revíroch. Aj keď som sa odtiaľ vrátil, som mal toľko pracovných povinností, že za nejaký rok aj pol, dva roky takmer, vôbec som nemal čas myslieť na les, na horu, na zver. Začal som písať nejaké impresie, opisy krás prírody, opisy týchto okolitých pohorí, ranné prieždenie, večerný súmrak, a východ slnka a podobné záležitosti. No a popri tom sa udiali aj také veci, ono vždycky, keď má človek napísať báseň, tak potrebuje tú inšpiráciu, ten silný podnet. Nedá sa to objednať. A umrel jeden náš kolega, Jan Mišata, tak som o to napísal báseň, lesný. On je dlho, zasa tragicky zahynul ďalší náš kolega, Ján Devnár, lesník z Podlazu. Prešla ho veľká tečka. Tak som o to napísal báseň. A tak som potom začal písať aj o lovcoch. Tomu sa pridružia samozrejme aj nejaké tie príbehy o pytliakoch. Ono sú väčšinou často vymyslené. Len nejaký podden niekto niečo počul, niečo sa povedalo medzi lesníkmi alebo kolovníkmi, tak ja som to do nejakého takého príbehu zaobalil. Táto kniha Čarozrenie je to vlastne básnicko-obrazová publikácia, ktorá vznikla na podnet dvoch autorov. Je to vlastne poeticky spracované výtvarno-literárne ako skutočnosť, nejaká teda témy, ktoré možno za 50 rokov sú zozberané autorom básni Marianom Šebom. Názov Čarozrenie, Marian ako povedal, že čo to je čarozrenie. Ja som to trošku ináč zasa vnímal, to čarozrenie, že sú tu dvaja autori, ktorí dozrievajú to čarozrenie, sú tu aj dva tie stromy na tej obálke, že tí autori ešte zrejú, že majú ešte veľa pripravených básni, aby tvorili ďalšie knihy.
Ja som to zase trošku takto vnímal, ale vlastne celá kniha tá vznikla tak, že Marian mal napísané básne, ja som niekoľkokrát každú jednu básne načítaval a trvalo teda viac ako rok, pokiaľ som obsadil každú jednu báseň nejakou fotografiou. Tá fotografia vlastne kopíruje obsah toho deju, tej básne. Ja som to musel viackrát načítavať. Samozrejme, že som hneď pochopil tú báseň, čo chcel básnik povedať tým. Niektoré veci sme aj museli konzultovať spoločne, ale snažil som sa teda každú jednu fotografiu tak vyrobiť, aby doplnila tú báseň, aby keď to bude ten čitateľ čítať, aby sa do toho vžil a keď bude vidieť tú fotografiu, tak bude v deji. Prirodzené aj tie fotografie, aj toto kvitne v našej prírode, je to Muskáčovitý horec, je to úžasné, odtiaľ to pochádza, tak väčšina tých básní je tu na regionálna, takže viac menej je to z tejto oblasti. Tak ako on hovoril teda, že básne písali niekoľko rokov, nakoniec sme to zosumarizovali, niečo sme vyhodili, spravili sme z toho 9 kapitol, začínali sme teda tými impresiami, impresie to je niečo pekné, niečo uchopujúce v tej prírode, čo vidíme. Je to básny podiel do tej prírody väčšinou za pašou, za potravou. Musel by som dlho o tom rozprávať, ale aspoň v kocke by som nejak prešiel tú knihu, lebo mali sme to. Mestá srst, pružné telo zahaluje, stojí nepohnutie, snáď ho nepohuje. Moc sa svojky zdvihol ušlechtilú hlavu, mlčí pohľad dlho prečesáva hovi. Mierne zdvihol písky, jemne nasáva vzduch a sluchy zachytia aj ten najslabší zvuk. Jemné zakľúčanie, príkaz svým telom, nás rokov je tu dosť. Ja na srdnička nic, už je všetko jedno. 22. mája 2012 sa v obradnej sieni mesta Žarnovica konal krst knihy autorov inžiniera Mariana Šebu a Jozefa Ferenca. Svojmu prvému knižnému dielu dali názov Čarozrenie. Kniha má 209 strán, je plnofarebná, vytlačená na kriedovom papieri a zviazaná v tvrdom obale. Sú v nej liricko-epické básne, vyjadrené nielen písmom, ale aj obrazom. Fotografie ako aj básne sú motivované prevažne prírodou z okolia Žarnovice. Knihu pokrstil jedľovým ihličím inžinier Slavomír Kicko, predseda obvodnej organizácie Slovenskej poľovníckej komory. Po krste nasledovala prezentácia knihy prostredníctvom videoprojekcie a živou recitáciou niektorých básní žiakmi zo základnej školy na ulici Fraňa Kráľa. K slovu sa dostala aj dvojica autorov. Inžinier Šebo sa pokúšal písať už ako šiestak. Naplno začal tvoriť ako 27-ročný. To už prózu vystriedala poézia. Pred 12 rokmi mal na svojom konte okolo 180 básní. 77 z nich sa dostalo do knihy. V jednotlivých kapitolách sú impresie, teda lyrické opisy prírody, básne o stromoch, živloch, lovcoch, pytliakoch s poľovníckou ľúbosnou tematikou či poémy z časov minulých. Jozef Ferenec sa básnikové myšlienky pokúsil stvárniť či doplniť obrazmi. Každú báseň si musel najprv doslova naštudovať. Potom hľadal k básňam fotografie existujúce, či vytváral nové. Trvalo viac ako rok, kým všetky básne vyjadril fotograficky. V závere odznelo, že už je len na čitateľoch,
či knihu budú vnímať ako zbierku básní, doplnených nádhernými snímkami, alebo ako fotografickú monografiu, doplnenú citlivými veršami. Dosť ma to aj dojalo, ešte som v podstate nikoho nepočul recitovať moje básne. Väčšinou ich ja recitujem, alebo si ich recitujem sám. Bolo to veľmi milé a kľudne obstojíte na hociakej recitačnej súťaži. A teraz nech sa páči, poďte sem. Ideme do spredu. Sme pre vás nejaké hodnotné ceny. Sú to veci, ktoré vás potešia. Nech sa páči, ďakujem pekne za prednosť. Ďakujem krásne za prednosť. Vážení hostia, toto ešte nie ani zďaleka koniec tohto podujatia slávnostného. Niekde sa hovorí, že je to diskusia, ale teraz by sme dali takú časť. Až máte niekto záujem a istotne budete mať, pretože verím, že vás prezentácia knihy zaujala, tak by som vás poprosil, teda, aby ste sa autorov čo to opýtali. Ja chcem sa to pochovať. Ak dovolíte, ja by som... Kľudne si sadnite. A ja by som chcela vám zarecitovať jednu báseň, ale moju báseň, ale nie z tvojej knihy. Môžem? Keby som mala takú moc, aby som zastavila roky, povedala by som tak dosť, teraz ty život zaplať úroky. A boli by sme stále mladí a bolo by iba šťastie na svete a ľudia by robili to, čo ich baví a každý by došiel k tej svojej mete. A lásky by bolo všade dosť, keby som mala takú moc. Ale ju nemám, to je mi jasné, tak to v živote musí byť. Veď keby bolo všetko krásne, život by bol iba stereotyp. A tak roky idú ďalej. No a čo? Dôležité je, aby po nás ostalo niečo. Niečo pekné, niečo vzácne, niečo z nášho srdca, z našich snov, z nášho malého neba. A tak teda veľa šťastia a nech sa vám darí, aby ste mali vždy úsmev na tvári. A keď čas chce, nech si letí. Nám to predsa nemôže vadiť. Na život zdvihnime poháre a pripíme rokom, ktoré prešli. Pretože život je dar čriepky šťastia malé. My si ho ľúbime a vážime neustále. To je pre vás. Ďakujem pani Dáši Bocianovej, bývalej tajomničke Zboru pre občianske záležitosti Žarnovici, ktorá sa ponáhla, ako sa nemýlim, dosvážal. Takže šťastnú cestu. Ťažko sa mi je vyjadrovať nejako týmto veciam, čo už prezentovali. Priznám sa, knižku som už mal v rukách predtým a myslím si, že si zaslúži si. Ja si myslím, že dá sa povedať, že sa blíži záver tohto nášho pekného stretnutia. No a tomu záveru, i keď tu už pani Bocianová dala predprípitok, mal by nasledovať prípitok. Takže poprosím krstného otca tejto knižky, má zase tú povinnosť. Nech sa páči. Dovolte, aby som pripil na autorov, na ich dielo, popial im veľa ešte tvorivých múz,
a veľmi rád budeme, keď sa s nimi stretneme znovu v týchto miestnostiach a budeme krstiť druhú publikáciu Mariana Šebu. Prajem im, aby sa im darilo a aby nachádzali potešenie v tej krásnej slovenskej prírode tak, ako to robili doteraz. Máme tu trošku aktivitu na pokoji.